Ahojte, milí priatelia. Ahojte. Vítajte u nás v našom podcaste Svetlo cez Svetlanu, kde by sme sa vám chceli zase prihovoriť. Je ešte stále máj, čiže lásky čas, preto tak netradične tu pod našou čerešňou, ktorá síce už nekvitne, ale má plody už červené. A sme si povedali, že urobíme také krátke video o tom, že ako my sme sa spoznali, ako to vlastne ten náš životný príbeh začal. No, v podstate to bolo veľmi jednoduché, pretože ja som bol sám a Svetlana bola sama a obidva sme cítili, že potrebujeme niekoho a prišlo to veľmi jednoducho. Na začiatku bolo také možno želanie, alebo bola to taká túžba stretnúť niekoho. U mňa to bolo veľmi, veľmi jednoduché, pretože ja vám poviem svoj príbeh. Keďže ja som bol sám s Mariankou, s dcerou, samozrejme chýbala mi partnerka, chýbal mi niekto, kto je blízky, s kým môžete zdieľať ten svoj život, tie svoje túžby alebo svoje pocity. Jedného dňa, to bolo novembri, som pozeral jednu zaujímavú reláciu s Alenou Hribanovou, kde Alenka Hribanová mala pozvanú Svetlanu vo svojej relácii Anjeli strážni. Ja keď som sa trošku zahľadil, lebo robil som nejaké domáce práce, zahľadil som sa a započúval som sa vlastne do toho, čo tam oni rozprávali, tak ma okamžite zaujala energia Svetlany. Okamžite som si povedal, že wow, to je zaujímavý človek, že bolo by to veľmi zaujímavé s takýmto človekom sa stretnúť. Ale to bola taká myšlienka, ona proste prešla. No a čo sa potom dialo ďalej? A ja poviem svoj príbeh, takže ja sa pripravovala na rozhovor s Alenej Hribanovej a keď pripravovala, tak stále u mňa taká myšlienka pribiehala, že ideš aj zoznámiť sa s tvojim manželom. Tak ja to zobrala, wow, to niečo tak prebehlo a povedala sama seba, že áno, ja nemám, prečo by nie? Môže byť, mňa uvidí môj manžel. V tomto čase nebyla vydatá a v tomto čase ja mala ešte takého partnera, čo ja s ním nedal vedieť, že on mňa nikdy za manželku nezoberie. Aj keď my už byli tak partneri ako 4 roky. Takže ja preto cítila, že to nemá smysl niečo ťahať. Takže keď sa pripravovala už na návštevu Aleny Hribanovej, dostala taký impuls, takú intuíciu, dostala nejakú takú myšlienku z hora. A preto povedala, áno, budeš mať všetko tak vyrovnané, také decentne, a proste, aj keď stretneš svojho muža, to je v poriadku. Takže tak u mňa pribiehala taká príprava k tomu. No a potom po návšteve Aleny Hribanovej vyšiel ten taký rozhovor. On sa dlil 25 minút, takže ja stretla takú zákazničku. Ona stala aj moja kamarátka. To byla akurát švagrina Ľubomíra. A to moja kamuška povedala, Svetlanka, tak príď, byl január mesiac, príď ko mne a môžeš aj zostať sa spať. Dobre, v poriadku. A tak večerom sidia, ja vravím, milá Dašinka, a máš v telefónnom zozname, ukáž, ja zajtra chcem s nejakým mužom sa stretnúť. Všetko, čo prichádzala ko mne ako impuls, ako intuícia, tak ja hneď jej aj hovorila. A ona mne hovorí, dobre, tak idem sa pozrieť sa na zoznam telefonický. A ja vravím, vieš, ja zajtra chcem ísť na kávu s nejakým zaujímavým človekom, no jedna podmienka, aby byl svobodný ako ja, pretože ja 1. januára odišla od toho partnera, aby byli ako trochu starší ako ja. Tak ja si dala tie podmienky. A ona tak pozerala na zoznam a vraví, jo, Ľubomír Guzman, je to sám, je to určite starší ako ty a je to vdovec. A ja vravím, dobre, tak kávu si dáme. Povieš ty teraz?
No, a u mňa to pokračovalo asi tak, že volala mi švagrina, že Ľubo, chcem ťa zoznámiť s nejakým zaujímavým človekom. Nepovedala mi, či to je žena, či to je muž. Tak ja som si myslel, aha, asi mi chce pomôcť, čo sa týka práce, lebo chcel som vtedy zmeniť prácu, tak možno má nejakého, či už podnikateľa, alebo nejakého človeka, ktorý mi v tom môže pomôcť. Tak som povedal, dobre, kedy? Prídi v sobotu o 9:00. Ja, dobre, v pohode. No, takže prišiel som na druhý deň, v sobotu o 9:00, tak nejako moje podvedomie mi hovorilo, že sa musím pekne oholiť, že musím byť pekne oblečený, ale to fakt len tak podvedomicky som nejak vnímal. A keď som prišiel na dané miesto, tak vlastne akurát vchádzala Svetlana aj so mojou švagrinou k ním do firmy a ja pozerám, wow, však to je Svetlana, však to je presne ten človek, ktorého som ja videl pár mesiacov dozadu, lebo toto bolo v januári, že? V januári, hej? 13. dokonca januára, na to čísla si ja nepamätám, na to je Svetlana. A ja hovorím, wow, to je zaujímavé. No ale tak nedal som na sebe nič vedieť, išli sme teda donútra, zoznámili sme sa a švagrina nás zoznámila a ja hovorím, ale však ja vás poznám. Veď vy ste tá Svetlana, čo vystupovala u Aleny Hribanovej, Paniou strážnych a vy ste tam mala veľmi zaujímavý taký príspevok. Rozhovor, áno. Takže Svetlana, aj keď nechcela byť odhalená, tak zrazu bola odhalená. Ale mne to nevadilo, lebo ako pre mňa bola zaujímavý človek a pre mňa bolo zaujímavé sa porozprávať s ňou. Takže takto to vlastne začalo. Môžem aj ja povedať, áno, moja kamoška mne dala nejaké tiež podmienky, že Svetlana, ni v kojem prípade nesmieš odhaliť, že ty si nejaký numerolog, alebo ty hľadáš stratených ľudí. A ja dobre, ja mám o čom rozprávať, pretože žila v Banskej Bystrici, byli veľmi aktívni, byli veľmi takí s deťmi, chodila všade, takže ja mala aj o Moldavsku mohla mu prvý deň tak porozprávať, pretože môj prízvuk on vždy prezradí hneď, že nie som vaša Slovenka. Takže ja proste ukludnila jej, že určite nepadne žiadne slovo o tom, čím ja zaoberám sa. No o tom bola tak zaujímavá tým, že Ľubomír okamžite vzpomnil mňa, tú ženu, čo byla u Aleny Hribanovej, tú ženu, čo byla na televíznej obrazovke v tom novembri, kde byla tá relácia. Takže tak aj Daša byla zaskočená, že čo? A Ľubomír sa pozera také relácie. Čo? On ťa ešte pamätá? No a to bylo také naše prvé stretnutie. Pri mňa to bylo, že akoby ja spoznala mojho manžela. No ja nikomu o tom nepovedala, že to je môj manžel z minulého života. Ja ešte opísala, že to je manžel, čo byl vojak z povolania. Takže no potom Ľubomír povedal tiež zaujímavé slovo a príbeh. Áno. Podstata bola v tom, že ja som sa pripravoval na dráhu vojaka z povolania, čiže ja som študoval na vojenskom gymnáziu v Banskej Bystrici. Čiže bol som presne na tom mieste, kde bola Svetlana. Presne to bolo v Sásovej, kúsok od jej bydliska. Takže je to také veľmi, veľmi zvláštna zhoda náhod, aj keď neverím na náhody. A čo ešte chcem povedať, že vlastne vidíte, niekedy si môžete do života pritiahnuť človeka veľmi, veľmi jednoducho. Proste obyčajnou myšlienkou, obyčajným takým želaním alebo afirmáciou. Túžbou. A vlastne veci sa stanú. Takže presne toto sa stalo aj v našom prípade. Ja chcem povedať ešte trochu ďalej, pretože my šli do Prahy 5. v maj a tam Ľubomír, jemu klikla SMS-ka, nejakú prémiu dostal. A on začal mňa na tom pobyte prihovoriať, že kúpim tebe snubný prsteň. A ja, či to nie je tak skoro, pretože január, maj,
No potom niekoľkokrát vravil, poďme pozrieť sa na snubný prsteň. Tak ja povedala, dobre. A môžete si predstaviť, ako akurát mne zapáčil sa ten prsteň, čo mu padla v SMS-ky toľko peniazy, koľko on dostal tú prémiu. A my byli ubytovaní v takom penzióne a tak povedala a ja, poďme zavolať aspoň susedov a urobím také pohostenia, aby ja dostala od teba snubný prsteň pri svedkoch. Dobre. A viete, že v tom hotele byli naši susedia byl manželský pár, čo oni žijú v Kanáde a oni sú z Moldavska. Tak o tom viac a ich to prekvapilo, že čo? V Prahe my stretnem Moldavku, ja začala s nimi po moldavsky rozprávať a oni byli natoľko prekvapení a ešte byli veľmi radi, že my tak ich pohostili a povedali, aby oni byli svedkom takého dňa, rituálu, tak to poviem. A ďalej bylo ešte zaujímavejšie aj v tom, že Ľubomír predstavil mňa svojej mamy. Ľubko, pamätáš, čo ona ti hovorila? Áno, pamätám presne, pretože moja mama už bola staršia, už mala vlastne po 80-ke a veľmi ona tak túžila, aby ten vzťah vlastne mňa, alebo aby sa ten môj život nejak tak uzatvoril, lebo boli rôzne peripetie, rôzne problémy, že ako máme každý. Tak aj u mňa to bolo tiež nie ľahké obdobie a mama chcela, aby sa vlastne tá kapitola aj toho syna nejak dala na správnu cestu, alebo tá cesta, aby nám brala správny smer. Keď som mu zoznámil so Svetlanou, tak vlastne mama povedala, že teraz môže už pokojne zomrieť, pretože v podstate jej sa splnilo to, čo ona chcela, alebo o čom ona snívala. A vlastne tak sa aj stalo, pretože ona zomrela krátko pred našou svadbou. My sme mali zásnuby a vlastne hneď sme naplánovali jej svadbu. V máji? V máji, pretože viete, ja som nemal dôvod ani váhať, ani nejak očakávať. Ja som to cítil, že to je správne rozhodnutie, takže preto sme sa hneď aj tak rozhodli. A vlastne mama ako vyslovila, že teraz môže aj zomrieť, tak ona vlastne v tom čase potom aj zomrela. Tak bolo to trošku aj také smutné, ale zase na druhej strane určite bola rada, že videla, že ten môj život sa dostal do takých zase normálnych kolají. A teraz povieme, keď ja zavolala Ľubomíra k nám do Moldavsku, takže cestovali my 23-24 hodiny a prišli večerom v noci už o 2:00 a viete, naša rodina všetko čekala na nás, takže oni aj nevečerali, komunikovali s nami, ako nás chval daždi, veľmi pršala, no bylo to leto, tak my dorazili veľmi dobre a pohostenie čekala, byla veľká rodina, byli všetky zvedaví, Svetlana vizie svojho ako budúcova manžela, pretože ja už snubný prsteň dostala a v júli my prišli do Moldavska. A to, čo bylo také prekvapujúce, ocko uvidel mojho Ľubomíra, manžela, keď mi sadli, tak ocko povedal, Ľubomír, ja ti dám 2 otázky. Ty niekedy slúžil v armáde? A Ľubomír vraví, áno. A druhá otázka, v akých vojskách? A keď Ľubomír povedal, že v tankovej divízii, tak ocko povedal, že taký je spokojný, že môže aj zomrieť. A verte, že ocko tiež zomrel v marci mesiaci. Mama Ľubomírova zomrela 4. februára a môj otec zomrel 11. marca. Takže toho istého roku. To istého roku a preto my svadbu z mája, čo mali v 2008, presunuli na 12. septembra. Takže pozor na slova, pretože slova funguje. No môj otec tiež byl taký spokojný, tedy ja byla s Igorom, tedy so synom Igorom, tedy ja byla sama a ocko byl veľmi spokojný, že
Svetlana si našla dobrava manžela. Takže naši rodičia, akoby, mama to teraz žije, som veľmi rada, no jeho mama a môj otec pred svadbou zomreli, pretože aj vyslovili také slova, čo aj by nemuseli, no tá energia bola spokojnosti a my kvôli tomu aj posunuli svadbu. Ja chcem vám povedať, že sme už spolu od 2007 roku. Harmonický vzťah, ja môžem povedať. Žijeme v spokojstve a v láske. Ja som spokojná, ja si našla svojho manžela a to aj každomu z vás. Prajem, aby vy našli svoju polovičku, pretože teraz aj v tomto kvantovom skoku sa dá ľahšie nájsť svojho manžela. Určite áno a ja si myslím, že to je veľmi jednoduché. Treba len vnímať intuíciu, nerobiť si nejaké veľmi zložité konštrukcie a nie až veľmi hĺbkovo všetko študovať každého toho človeka. Treba sa riadiť intuíciou, lebo intuícia je rýchlejšia ako náš mozog. Čiže my keď zvažujeme mozgom výber alebo partnera, tak tam je veľa premenných. A intuícia pracuje úplne iným spôsobom. Takže ja som sa v tomto prípade spoliehal na intuíciu, ktorú mám tak dosť dobre rozvinutú, si myslím aspoň, a vyšlo mi to. Takže ja vám odporúčam tiež, spoliehajte sa viac na intuíciu a menej posudzujte, menej rácia a viacej takej tej intuície a vaše rozhodnutia budú podľa mňa správnejšie. Takže my vám prajem veľa šťastia, lásky, veľa udalostí pozitívnych a verte v silu vesmíra. Verte, že keď už raz vy prišli na tento svet prišla aj vaša polovička. Takto ja bych chcela uzavrieť naše stretnutie. Ja som rád, že sme vám porozprávali tento náš príbeh, lebo viacej ľudí zaujímal náš životný príbeh a môžeme niekedy porozprávať opäť niečo z našich spoločných zážitkov, pretože my ozaj zdieľame náš život spoločne, my robíme všetko spoločne, my sme dvojica, ktorá všetko rieši spoločne a myslím si, že je to veľmi dôležité, keď sa v dvojici, v manželstve ľudia spoločne rozhodujú, spoločne pristupujú k veciam, spoločne rozmýšľajú a spoločne hľadajú východiska. Takže ja sa teším takisto aj so Svetlanou na nejaké ďalšie videjko a keď budete mať nejaké otázky alebo by ste chceli, aby sme vám niečo porozprávali, my toho máme veľmi veľa, takže budeme len radi. Pekný deň vám prajem. Pekný deň.